Zdravím všetkých, Jozef, powerpomočka.sport.sk, Viking Gym Cífer, kde momentálne fungujem a trénujem skoro každý deň. Ak je to možno aj dvakrát za deň. Dnes by som vám rád predstavil jeden pre mňa zaujímavý cvik. Volá sa Pallof Press, v preklade teda Pallofov tlak. Bez obáv, nebudem nikomu merať tlak. A nie je to tak úplne primárne tlakový cvik, aj keď to v názve obsahuje. Sekundárne pritom zaberajú síce prsné svaly, ramená a tricepsy, ale primárne je tento cvik určený na stred tela alebo core, ak chcete. Ja k tomuto cviku využijem Super Mini Gumený Expander. A ak nemáte Super Mini Gumený Expander, je možné použiť treba aj spodnú kladku. Ako na to? Gumu si chytím do rúk s obidvoma rukami, dám ich na prsia, postavím sa mierne ďalej, aby samozrejme bola nejaká tenzia na gume. Následne je dôležitý postoj. Šírka chodidel je asi na šírku mojich ramien, mierne pokrčím kolená a miernym predklon dopredu. Tomu sa hovorí atletický postoj. Následne začnem cvik, vystriem ruky, podržím a späť. Asi takto nejako. Samozrejme to opakujem aj z opačnej strany, teda takto, ale to už nemusím asi predvádzať. Nejaký progres, ako zabezpečiť progres treba aj na tomto cviku. Ak chcem zvýšiť intenzitu, teda nejak, aby som mal silnejší odpor, logicky sa postavím ďalej od klietky, tým pádom ma guma viac ťahá. Ak trénujete s kladkou, pridáte o jednu tehličku naviac, logické. Ak chcem zvýšiť objem, zlepšovať sa objemovo, môžem klasicky pridať buď sériu, alebo viac opakovaní v sérii, alebo, čo by mohlo byť zaujímavé, držať v tomto static holde, alebo teda statickom držaní, tú gumu dlhšie, než ju opäť vrátite na hrudník. Môžete sa snažiť tento čas predĺžovať čo najdlhšie. Je to na vás, aký systém zvolíte. Rozhodne tento cvik vyskúšajte do tréningu, ak ste už obžratí plankovania, brúšákov, upwheelu, dvíhania nôh vo vise, všetkého možného. Prípadne to použite ako nejaké niečo extra k tréningu stredu tela, tréningu brucha. Rozhodne sa vám za to poďakujú aj drepy a iné cviky, kde sa zapája celý stred tela. To by bolo asi všetko k tomuto cviku. Ak máte otázky, kľudne mi napíšte pod video nejaký komentár, môžete ma kontaktovať na Facebooku, prípadne na mail, je to na vás. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mu dať palček, lajknite ho, nazdieľajte, ak myslíte, že tento cvik alebo tieto informácie majú nejakú hodnotu. Budem veľmi rád a vidíme sa snad na budúce. Čaute.